Som rád, že som súčasťou tohto projektu týmu Slovakia, že sa budem môcť týchto pár tréningov zúčastniť spolu s týmito žiakmi, novými športovcami v vodnom slalome tohto týždňa. Som veľmi rád, že si mnohí z nich vybrali práve tento jeden z najkrajších športov na svete pre mňa. Pri tých možnostiach, ktoré sú dnes naozaj obrovské, jazdia na divokej vode, myslím si, že ten výber neoľutujú a ja osobne sa im budem snažiť počas tohto týždňa a nielen počas tohto týždňa, ale kedykoľvek ma požiadajú, či už pri pretekoch, pri tréningoch o nejakú radu, tak určite sa im budem snažiť pomôcť. Myslím si, že tam je množstvo šikovných detí, respektíve všetci sú šikovní a je len na nich a je to v ich rukách, ako to dokážu ďalej zužitkovať a pracovať na sebe a myslieť nad tým vodným slalomom nielen počas tréningu, ale určite aj pred, po a popri povinnostiach, ktoré majú takisto aj v škole, aby boli múdri a zužitkovali aj tie vedomosti potom aj tu na divokej vode, tak myslieť nad tým slalomom viac. Som rada, že môžem podporiť tento senzačný projekt Slovakia Team, kde si myslím, že máme strašne veľa nádejných adeptov v tomto športe. Určite, že treba sa im venovať, treba mať veľkú podporu či z rodiny alebo z trénerskej strany. A myslím si, že je veľmi dobré, že takéto niečo vzniklo a že nielen ja, ale aj ďalší olympijskí víťazi môžu predať svoje skúsenosti a podporiť týchto športovcov, aby sa dostali na najlepšiu úroveň a ja verím, že týmto ich povzbudíme a určite ich potiahneme na tie vysnívané a veľké ciele.